Báťo rozvediť 500. Koľko? Iba 500. Mladý muž, veď si choďte rozmeniť ku kase. Paďulka, tam som už rozvedil 100, da túto 500. Veď pomôžte, potrebujem ešte aj drobné. Mala som 20 eur, kúpila som si hranolky za 2 eurá. Inak Štefan, tie hranolky boli výborné. Aj na budúce si kúpim a zasítili ma tak akurát. Tak Paďula, pomôžete? Ostalo mi 18 eur a z toho ešte vyplatím kávu. Však dajte mi 10 a zoberiem vám kávu. Budem mať drobné a ešte vám ostane 8 eur. Však to je dobrý kšeft. Akurát tak pre teba. Ako sa voláš, chlapče? Juan Manuel Kováč. Juan, nedám ti nič. A neklam. Ja neklamem, som čestný. Prisahám na život svojej svokry. No a vychádzaš dobre so svokrou? Áno, však jej pravidelne kupuje kvietky. Potrebujem drobné, idem jej kúpiť fiálky. Aj s koreňom, teda tie v čreptíku. To je také pekné, že sa staráš. Ale mal by si prestať klamať. Lebo každé klamstvo sa ti vráti ako bumerang. Už nebudem, sľubujem, fakt vážne. Tak mi teda nič nerozmente, zoberiem vám aspoň kávu. Aký si milý. Prečo nemôžeme použiť moje skutočné meno? Ale Deo, veď Juan je pekné. Však moje pravé meno je lepšie, znie tak francúzsky. Však ho vyslov. Deodorant. Deodorant. Je také údernejšie. Nechcem byť Španiel, či Mexičan, či čo som to. A tú 500 by som mal držať v ruke, nie? Však keď o nej hovorím, nie? To určite, ale to by sme ju už potom nevideli. Veď to máme rozpočet na celý seriál. Deo, to iba akože. Čak, dobre, však chápem. Iba akože.